Vydymovanie je starý slovanský rituál očisty. Naši predkovia verili, že dym byliniek odháňa ťažké energie, prináša pokoj a chráni domov. Dnes ho používame na prečistenie priestoru, predmetov aj vlastnej aury ako malý každodenný rituál, ktorý prináša harmóniu. Najsilnejšia je biela šalvia, ktorá čistí a žehná. V kombinácii so sladkou trávou priťahuje dobré energie, s rozmarínom, levandulou či škoricou prináša pokoj, ochranu a teplo. Čierna šalvia uzemňuje a uzatvára staré. Meta osviežuje myseľ, céder posilňuje korene a dračia krv nesie intenzívnu ochrannú silu. Posvetné drievko Palo Santo rozjasní priestor a prináša svetlo. Na výber sú aj luxusné vydymovacie tyčinky či vonné kužele, ktoré prinášajú pohodlie a jemnú atmosféru. Všetky druhy vydymovadiel zakúpite na auradekor.sk pre vaše rituály, očistu aj chvíle pokoja.